Nic si nemôžeme kúpiť. Takže tu ste to zistili práve, je to zombie apokalypsa. Potvárame všetky dvierky, aby sme to mali také ľahšie, tým myslím ťažšie. Oni už to vedia. Šup. Ale, už tu idú, ja ich nazývam uchyláci, nechodia. No, otvoríme veterinárske dvierka. No a už idú. Presná zombie apokalypsa, jak má byť? Keby som vedel, ako si pozrieť hento, prachy. Nevadí, tu zistím. Asi za jedného zombika, jeden gold. Len to takto budeme mlátiť 4 roky. Vy svine. No možno neprežijeme. Díky mne. Ja som veľmi inteligentný tvor. Stále ich môžete. Yeah. Takže máme jeden gold, čo? Obama, to musíme nechať. Obama! To musíme nechať žiť! To musíme, pravda, to je Obama, to musíme nechať žiť. Veď je to prezident. Ale tohto nie. Tento nič nespravil. Tak povedať, že vyzerá ako lízatko. Môžeme sa tu zabíjať, keď máme červený život. Ja sa pokúsim tohto tu zabiť. My nemáme prachy! Zachránil som ti práve život, daj mi nôž. On si kúpil nôž. Je po mne! Ja som môj už, ty kokos, ja som aký inteligent. No super, už sme zase v psychiatrickej miestnosti a pozeráme sa tu na nich. Loptičkou. Čau, ty ideš skapal, gratulujem ti. Víťazstvo. Pofi. OK, tak si najeme nový server, no. Toto je nuda. Flooded. Text. I don't know how you things have survived as long as you have. Ads. Ne. To je nudný. Taký uchylák zázvoní. Kde je to? Favela. Tu, favela. No. To nie je favela, to je Campbell, sme sa keď... Ne, to je Campbell, to nechcem ho. To je strašne nudná mapa. Ja nechcem Campbell. Koko, nechcem favelu. Favela. Regain control of the situation, survivors. Zone A is being overrun. Over. No okej. Ale toto je mapa Favela, akože mne sa dosť páči táto mapa. Je tak pre začiatočníkov. Takto veľká asi. Na Ačku ste najväčšom bezpečí. Aha. Tam máte v ľavom hornom rohu máte zóna A a zóna B. A vlastne keď je na nejakej zóne 0%, tak je čisto zničená zombikmi. Keď stlačíte C, máte kompas a vidíte zóny. Na Ačku máte najväčšie bezpečie asi tak. A Bčko, ono je dosť nebezpečné tu. OK, hráme. No teda tu máme hneď náboje. Aspoň troška tuto vám viac ukážem. Medikit, kladivo, baterka.
A pokúsime sa niekomu šlohnúť zbraň. Zatiaľ máme kladivko, no. Neviem, či vám to nebude lagovať, ale to nie je moja chyba. To máte tým pádom pomalý komp. Toto nič. Ne. Hen to netreba brať. Je tu nejaká... Ouuu! Pekne, pištolka! Ona Fireworks! Ona má 2 pištolky, okej. Táto má koľko nábojov? 8. Aj to je cold, hej. A Barretta. Pekne! Do nej máme ešte 8. Ukážem vám asi, ako strieľa Stanley. Dobre, ti umrieš! On nestrieľa moc dobre, áno, vidíte, jak dobre strieľa Stanley. Hej, čo to strašne sa mi páči, čo tu spravili. Aj tak tu musíme ísť, bo tu sú veci. Aha, biohazard, toto strašne dobre spravili. Aj tu budú veci, keď ešte niekto nevyčorkoval. Nič, iba schúvený ujo. Nechaj ma. Ne, že by ožil. A už sú tu ďalší. Momenčot! A to bez zamierenia. To ja som pán. Bezbolestné. Rýchlo hore. Fuj! Máš pravdu, bezbolestné. Šup. A to už máme. Náboje. Kladivko nič. Ale som sa nezmenil, že tu kladivo môžete barikádovať. Alebo na vyznačených miestach. Bohužiaľ na tejto mape sa a vlastne dá barikádovať. Ale to je dole medzi zombikmi. Mohol sa nám tam podariť vnúpať sa. Ešte. A dobre. Oh! Toto musíme zobrať. Máme barikádu. No tak jakú si zoberieme? Toto môžeme vyhodiť. Baterku totiž ne. Baterku ne. To zameníme, čo ja viem, za kladivko. To ani moc netreba. Piusky si musíme nechať. Flares tiež. Čo ide do tohto za náboje? Tieto. Jak do akačka keby. Tu ich mám. Nemôžem stále baterku. Ale... Kto sa prišiel pozrieť? Jedna rány, druhá rána. Toto sú debilné náboje. OK, koľko ich máme? OK, super. To som asi jediný tu. Sa bojím. Šipiť netreba. Keď chcete, je tu môj brat. Keď chcete, je tu môj brat, pozdrav. Čus? Áno, môj brat. No ty kokus, tu by sa mi hodil taký granát. Nemáš tu čitovať? No. Ne. Piusky, ja aj to som mal výhod. No, tým by som nič nezískal. No kde sú henty vôbec? Našu zónu ničia, 33% musíme ujsť. A bežíme. Áno, ja viem. Je to aj airdrop a ten vám môže hodiť zbrane a tak. Rebrík. Toto už je na zemi. O fakt. Bum. Už ne. Oh shit.
jeden je už mŕtvý. Tuto máte DC-acid. A musím nájsť... Kde sú len tie uchylóci? Tak vy tuto schovaní ste, co? Čus. Pekne. Na poličke koľko zbraní. Dobre to tu triedia. Áno, máš pravdu, Telsfo. Alebo ne, akačko, ne. Bandáž! Sakra. Pištolk. Bandáže na krvácanie. No, tak to máš pravdu. Ja nechcem šipy! Čo? Naboj do tejto zbrane. Tak čus! Už do mňa máte, že jeho náboje. A hovno. Už má. Ty ma zamopal. On má pesť. Už si to zrežel. Ja sú náboje. A pištolku, nech nemáte ľahký život, vám vyhodím. Aj akáčka. Na čo majú akáčka? No? Ačko je 0%. Čo za... No Ačko nám už čisto zničili. Čo je? Ja idem stále tu snajpovať. Toto. Čo? Nerušíme vás. Pofida. A čo ti dáva? To jaké tupé náboje som si zobral? To není 2 metre. Tak chceš, aby sme spadli, čo? Nemôžem zhadzovať ty. Ja teba keď tak. Kretén. Jeden hnusný. To je proste zanval. Tak jak vidíte, mne fakt snajpovať nejde. Dovolite. Ja iba pozriem, koľko natáčame. A poviem tak, kde do bezpečia, lebo oni ma sú schopní zhodiť. Iba pozriem, koľko natáčame. Nijak mi to nepíše. OK, no tak asi za chvíľku budeme končiť. Asi. Tak asi... Čus!